Ja viem aj angličtinu. Ja viem aj po anglicky napočítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. V minulom roku sa zápisu do základných škôl na Slovensku zúčastnilo 57 089 detí, pričom 4656 z nich bol začiatok školskej dochádzky odložený. Od stredy 15. januára sa môžu deti zapisovať do prvých tried pre budúci školský rok. V základnej škole na ulici Fraňa Kráľa prebiehal zápis budúcich prváčikov po 2 dni, 15. a 16. januára. Tak ako býva každým rokom zvykom na našej škole, tak aj tento rok sme si pripravili privítať deti budúcich prvákov tu na našej škole peknou rozprávkou. Tentokrát si pripravili deti 3. ročníka pod vedením pani učiteľky Maruniakovej a Cajzelovej rozprávočku o Pipi dlhej pančuche, ktorá ich tu víta aj so svojimi kamarátmi a priplávali k nám na vzdialekej krajiny na lodi aj piráti, ktorí sa tiež zvítajú s budúcimi prváčikmi. Pripravili sme pekný, pestrý program plný tanca, spevu, takže deti sa si zatancujú, zaspievajú a môžu potom pani učiteľkami už bez stresu a zvládajú, myslím, zatiaľ to, čo majú zvládať v pohode. Počas týchto dvoch dní sa sem prišlo zapísať celkom 53 detí, z čoho 4 bol odporúčený odklad povinnej školskej dochádzky. Budem si tu kresliť a písať. Dostal chlapec veľký strápeť, pozrieľ naň a sadol napäť. Zápis, že idem do školy. Mári, a ideš? No. V škôlke nebolo dobre? No, dobre je, ale nemo, ale nebaví ma to spanie. V základnej škole Andreja Kmeťa v útorok a v stredu mali najprv deň otvorených dverí, kde sa škôlkári chodili pozerať a oboznamovať s veľkou školou. Cirkevná škola si zvolila za deň zápisu len jeden deň, a to štvrtok. Tradične aj tu budúci prváčikovia vchádzali do rozprávky. Tak buď mi zarecitujú, alebo zospievajú. Potom dostanú darčeky za to, že mi zarecitovali alebo zaspievali. Tento rok sme pripravili rozprávku o Snehovom kráľovstve, takže rozprávkové bytosti sprevádzajú deti našou krajinou a pritom plnia samozrejme zaujímavé úlohy a hry, takže to prebieha v takej veselej a v pozitívnej nálade. Aj tu museli škôlkári preukázať svoje schopnosti, väčšinou však za pomoci digitálnych technológií. Vymalovávať, určovať tvary, farby alebo niečo zarecitovať či zaspievať. Musel som jej zaspievať, tam som musel nakresliť svojho otca a ešte asi som tam musel hrozno také nakresliť. Prší, prší, len sa leje, je sa tváraj, milá dvere. Milá má, duša má, je sa tváraj pred náma. Vítaj, vítaj, Mikuláš, co to batoštieku máš? Cokola do čurkykli a aj šatky perničky. Celý mi posúchali a aj zubky umývali. Počas tohto dňa sa celkovo zapísalo 9 budúcich prváčikov. Celkovo tento rok v Žarnovici končí svoju dochádzku do materských škôl 52 škôlkárov, 39 zo škôlky na ulici Andreja Sládkoviča a 13 zo škôlky na ulici Petra Jilemnického. Tí, čo sa neprišli ešte zapísať v tieto dni, môžu tak urobiť až do 15. februára.